Tak v prvom rade, aké sú pocity a dojmy? Páčil sa film? Keby som teraz len povedal, že páčil sa mi, tak by som málo povedal na to, ale musím naozaj povedať, že som strašne pyšný, že v takomto filme som mohol aj účinkovať. Chcel som sa opýtať, tak nepriamo, nie. Ale... No nie, vieš Katka, toto sú také dôležité filmy. Existujú filmy, ktoré prídu do kina, ľudia si na to pozrú a idú domov a trošku sa o tom porozprávajú. Toto je taký film, ktorý má takú veľmi dôležitú úlohu. Lebo pozri sa, v akom svete žijeme. Ľudia zabúdajú. A to je taký velikánsky problém. Lebo vieš, tá budúcnosť, ktorá nás čaká, je taká... Nikto nevie, čo príde a čo bude. Ale čo vieme a čo nám takéto filmy aj ukazujú, je, že aké chyby už nesmieme robiť. Takže tým myslím, že takýto film je naozaj, naozaj dôležitý a tá práca pána režiséra je úžasná, aj herci boli fantastickí. Celý ten narratív, celá tá storyline, to bolo naozaj, naozaj úžasné. Som úplne taký ucítený z toho. A som veľmi rád, že som tam naozaj mohol aj trošku ja tak učinkovať a môj podiel k tomu dať. Takže. A ako sa udialo toto, to účinkovanie tvoje? A ja som rozprával s režisérom, s pánom Lutherom a potom prišla jeho manželka. A ona mi tak cvikla a povedala, že to bol môj nápad. Tak veľmi som sa z toho tešil, som chcel poboskať aj ruky, ale myslím, že aj tým pán režisér povedal, že ma poznal z mojej práce a vedel, že rozprávam dobre po nemecky. A tým, že aj ja som už takéto veci u nás v Rakúsku robil, ako hlavne po nemecky, pracujem tam ako speaker pre dokumentácie a pre iné filmy, tak sa ma opýtal, či by som chcel s ním spolupracovať a som povedal, jasne, veľmi rád, veľmi rád. A ako sa ti daboval? To bolo, ako dabovanie je vždy veľmi namáhavé, to si nikto nemyslí, lebo vieš, pozri si ten film a potom počuješ ten jeden hlas, ale to je toľko takes niekedy. A musím povedať, že jedna taká výzva pre mňa bola tá, že ten herec, ktorý hral toho Nemca, on je myslím, že Maďar. A on síce v tom originále rozprával po nemecky, ale s maďarským akcentom. To znamená, že niektoré vokály boli dlhšie, ako mali byť, a niektoré boli kratšie, aké mali byť. Ale ja som to aj tak musel na lip-sync urobiť, tak niekedy to bolo naozaj veľmi ťažké, ako to potom správne povedať, ale nemal som toľko času pre niektoré vokály. Takže to sme obidvaja, režisér a ja, pán Luther, sme tam niekedy sedeli a sme rozmýšľali, že ako to teraz povieme, aby to pasovalo, ale myslím, že sa nám to veľmi dobre spolu podarilo a veľmi sa mi to páčilo, naozaj. Myslíš si, že v dnešnej dobe majú mladí dostatok času, alebo teda dostatočne sa venujú tej našej histórii, napríklad toho slovenského štátu? Vieš čo, to je, však tento film, to nie je len slovenská história, ale to je v celej Európe, čo sa vtedy stalo. No dúfam, že hej, ale veď sú aj školy, kde by sa to mali učiť. A tak to ti poviem, keď niekto si chce trošku sa zaoberať s tým, že čo bolo a s tým, že vieme, čo bolo, niekedy aj môžeme sa pozrieť do budúcnosti a si pomyslieť, čo môže byť. Takíto ľudia by si to mali pozrieť. A prečo nie aj mladí, jasne. Som si úplne istý, že veľa mladých ľudí sem príde aj možno aj zo školou. To je taký film, ktorý si zo školou môžu ľudia pozrieť a deti pozrieť. Preto som povedal, že to je taký veľmi dôležitý film. Poďme pozvať divákov, aby prišli na tento film do kina. No tak rád by som vás pozval, aby ste si prišli pozrieť tento film. To je to dôležitý film. Som si istý, že sa každý niečo z toho naučí. Boli tu dneska aj takí trošku starší diváci, ktorí si možno aj pamätali trošku na tie časy. A urobte to, čo som aj ja teraz urobil. Ja som sa s mojim otcom o tom porozprával, ako náš dedo napríklad v tom čase žil, ako to bolo pre ňoho. A niekedy, akože jasne, že každý nech si pozrie ten film, ale niekedy by som vám odporúčal, aby si deti a mladí ľudia, možno že aj starší ľudia porozprávali aj s rodičmi, ako to náhodou vtedy bolo, či sa na to pamätajú. A som si istý, že z toho sa veľmi veľa môžu naučiť. No tak máme po filme, páčil sa? Áno, veľmi, veľmi, je to také až dojemné.
Tak je to, je to naša história. Ak sa... ťažko povedať, že... Takto chcem povedať, že ak sa takéto veci podľa mňa aj udiali. Myslím, že Európa, Slovensko, Československo sme prežili veľa rôznych dramatických udalostí. A je to veľká stopa. Ja si myslím, že Slavo Luter urobil jeden výborný film, ktorý vypovedá o ľuďoch, o histórii, až dejepisne, že aké dobe sme žili. Kto vie, čo nás ešte čaká. Tak veľmi, má to aj svoju poéziu, tento film. Myslíte si, že sa dnešná mládež zaujíma dostatočne o históriu aj napríklad toho slovenského štátu? No, čo... ja si myslím, že tak nemôžem to tak paušálne povedať ako mládež, že určite, určite ten slovenský štát nejako rezonuje medzi mladými, možno majú rôzne predstavy, neviem, ale čo sa týka konkrétneho nejakého takéhoto príbehu, že to dedičstvo, že aký sme mali predkov, alebo že kto ako sa zachoval, alebo ako bol, tak to neviem, či až takto ďaleko tí mladí ľudia rozmýšľajú, alebo je to, myslím si, že ich to ani nemá prečo napadnúť. Takýto príbeh. Hovorí sa, že kostlivcov nemáme otvárať zo skrine. Myslíte si, že je to tak? Tak viete, vždy som má svoje tajomstvo a vždy, keď sa niečo objaví, otvorí, tak to vždy prinesie nielen prekvapenie, ale nejaké nové poznanie. A myslím si, že to poznanie je veľmi dôležité pre nás, pre konkrétnych ľudí, lebo každú chvíľu sa vlastne musíme rozhodovať o svojom osude a osude iných. A veľmi je dôležité, ako sa ten človek zachová v tej danej situácii, myslím teraz tie charakterové vlastnosti, lebo Boh nás skúša, no. Bezprostredne po premiére, páčil sa film? Viete, to je o tom, že tú minulosť si nesieme so sebou. A je dobré ukázať, že čo vlastne naši rodičia, prarodičia, čo všetko pozažívali. Lebo napríklad moja nana, ktorá mamina mama, tak sme ju volali, bola Nemka, mantacká Nemka. Ona sa narodila, to si pamätám, 1898, tak. Že predstavte si, aké turbulentné obdobie títo ľudia pozažívali. Prvú svetovú, chvíľu demokracie, druhú, záznak demokracie, komunizmus. Moja mama zažila ešte revolúciu. Čo to je za turbulentné obdobie, že čo všetkých, jak ten charakter, jak sa vlastne celé je to o tom, že či začne človek kolaborovať s tým systémom, alebo nie. Aj dnešná doba bude veľmi zaujímavá, či ľudia začnú kolaborovať. Je to na nich. Teraz mali sme film Máme, čo sme chceli, tam som nominovaný za najlepší herecký výkon a tam je presne, ja som hral človeka, ktorý kolaboroval so systémom, aby zachránil deti. Ale ja si myslím, že keby som teraz kolaboroval s touto vládou, moje deti by neboli šťastné. A myslíš si, že je dôležité pripomínať si, čo bolo, históriu? Áno, lebo tí ľudia keby zabudli, že dedovia bojovali proti fašizmu a ich deti volia fašistov, tak to si musíme každý deň pripomínať. A je dobré, ako v tomto filme hlavní predstavitelia otvárali tú skriňu s tými kostlivcami a vrtali sa až tak kvôli tomu obrazu v histórii. Aj toto je, myslíš si, že také potrebné? Musíme to, lebo keď neviem o sebe a o svojich rodičoch, o svojej histórii, nikdy sa nedostanú ďalej. Takže veľmi potrebný film pre všetky generácie. A výborné, že tu stretávam aj od najstarších generácií až po tie najmladšie, takže umenie spája, to je najdôležitejšie. Teraz si to videl, účinkoval si vo filme, no tak čo na to hovoríš?
No som nadšený, mám také zmiešané pocity, ale zmiešané pocity v zmysle určite pozitívnom, aj trošku také zimomriavky, aj s ohľadom na to, že mali by sme si, myslím si, že aj týmto filmom, ale aj vôbec celkovo vnímať to, čo sme žili, to, čo sme zažili, a tá minulosť je stále prítomná a to prepojenie aj so súčasnosťou, ktoré bolo aj v tomto filme, bolo o to silnejšie a o to viac mi to vnútorne evokovalo to, že by sme mali naozaj žiť tú prítomnosť, ale naozaj nezabudnúť na to, čo bolo, lebo sa nám to môže v mnohých ohľadoch a aspektoch životných vrátiť a nie vždy v tom pozitívnom. Keby si si mohol vybrať dobu akúkoľvek, ktorú by si si vybral, že by si chcel v nej žiť? Ja som spokojný, že žijem to, čo žijem, aj keď niekedy by som si možno rád vyskúšal v zmysle nie tých udalostí, ktoré sa udiali v týchto rokoch, o ktorých aj tento film hovorí, ale možno by som si tak rád vyskúšal, či naozaj je pravda to, že ľudia sa nemenia a že tá ľudská nejaká vlastnosť, aj v tom, aj tie negatívne vlastnosti, či zostávajú naozaj v priebehu tých storočí stále rovnaké a či sú naozaj ľudia, dá sa povedať, nepoučiteľní, alebo či tá minulosť bola naozaj lepšia. Nedovolím si povedať, že bola, lebo si myslím, že ľudia zostávajú stále tí istí. Myslíš si, že je dobre sa takto vrtať v minulosti ako naši hlavní predstavitelia, že až tak sa šprtali v tom? Do istej miery áno, ale ako sme videli aj v tomto filme a čo je aj jeho odkazom, že niekedy naozaj to môže otvoriť tie staré rany a tie jazvy zostávajú a v istom zmysle niekedy nás to môže nám poznačiť v tom negatívnom zmysle, ale ja si myslím, že bez toho, aby sme tú minulosť poznali, tak si nemôžeme vychutnať a prežiť to, čo žijeme. A prečo by mali prísť podľa teba diváci na tento film do kina? Ja si myslím, že každopádne budú odchádzať veľmi, veľmi, možno aj až prekvapení, lebo zo začiatku naozaj ten film postupne naberá a naozaj ten rýchly spád ku koncu, hovorím, že doteraz som z toho taký mierne rozochvený, ale myslím si, že je to skvelé herecké obsadenie, skvelý príbeh a celkovo taká tá duša toho filmu je tak silná a tak na vás dýchne, že ten zážitok je fenomenálny. Takže ja odporúčam a pozývam srdečne na film Spiaci účet, lebo je geniálny.